Dobrý deň, dnes vám predstavím dvojizbový byt s otvorenou dispozíciou a veľkým balkónom, ktorý sa stane vašim obľúbeným miestom. Pozrime sa spolu, čo tento byt ponúka. Nech sa páči. Predstavte si miesto, kde sa po príchode domov môžete pohodlne usadiť, vyložiť si nohy a jednoducho si užívať pohodu. Presne taký pocit ponúka tento dvojizbový byt s výmerou 56 m². Nachádza sa na 3. poschodí v tehlovom zateplenom bytovom dome. Byt je vo veľmi dobrom stave a novému majiteľovi poskytne možnosť okamžitého bývania bez nutnosti ďalších investícií. Po otvorení vstupných dverí vás privíta chodba, odkiaľ sa dostanete do otvoreného priestoru kuchyne spojenej s obývacou izbou. Vzájomné prepojenie týchto miestností vytvára príjemnú atmosféru. Kuchyňa je vybavená kuchynskou linkou, chladničkou, mikrovlnnou rúrou, plynovým sporákom a jedalenským stolom so stoličkami. Plynulo na ňu nadväzuje obývacia časť zariadená gaučovou súpravou, konferenčným stolíkom, komodou a televízorom. Príjemným bonusom je veľký balkón s výmerou 6 m², ktorý sa stane jedným z vašich obľúbených miest. Celý priestor pôsobí útulne a je pripravený slúžiť novým majiteľom od prvého dňa. Zo spoločenskej časti bytu sa prechádza do spálne, ktorá ponúka pokojné miesto na oddych. K dispozícii je vstavaná skriňa, posteľ aj písací stôl, vďaka čomu poskytuje dostatok komfortu aj úložného priestoru. Súčasťou bytu je aj kúpeľňa vybavená vaňou, umývadlom, toaletou, práčkou, sušičkou a elektrickým bojlerom na ohrev teplej vody. K nehnuteľnosti prislúcha tiež pivnica. Veľkou výhodou je, že byt sa predáva vrátane zariadenia, vďaka čomu môžete prakticky bývať okamžite. Nehnuteľnosť sa nachádza na ulici Hrnčiarskej, ktorá patrí medzi obľúbené lokality vďaka svojej praktickosti. Pohodliu bývania prispieva aj možnosť parkovania priamo pred bytovým domom. Práve spojenie príjemného bývania a výbornej dostupnosti robí z tejto ponuky miesto, kde sa vám bude dobre bývať. Výhody: praktická dispozícia, zariadený, veľmi dobrý stav bytu, tehlový zateplený bytový dom, balkón, výborná lokalita, taktiež parkovanie.